Na telefónnej linke mám Dominiku Multáňovú, ja som to niekoľkokrát spomenul v reportoch zo súťaží buď na Slovensku alebo na medzinárodnej scéne, že Dominika Multáňová je jasne najväčším talentom na fitness scéne na Slovensku. Potvrdila to aj ziskom titulu majsterky sveta. Titul získala v Kieve na mimoriadne ťažkom šampionáte. My sme tam boli takisto a som rád, že môžem s ňou hovoriť prostredníctvom telefónu. Takže Dominika, poďme rozprávať o Kieve, o majstrovstvách sveta, kde si získala titul šampiónky v kategórii do 163 cm. S akými cieľmi si prichádzala do Kieva, prezraď mi. No tak ahoj, ahoj, no tak no, tie ciele, to je ťažko povedať, nakoľko ja som mala rok prestávku predtým, ako vieš, takže zmenili sme s trénerom tréning, strávu, proste boli tam naozaj úplne veľké zmeny v celej príprave. No a my sme išli s takými, nie že ani s cieľmi, ale skôr s očakávaním, že či to, čo sme spravili, vlastne tie zmeny, či tá prestávka, či mi to prospelo, či sa uberáme správnym smerom. No a tá zlatá medaila je len výsledkom toho, že asi naozaj, že ideme dobrou cestou. No a samozrejme, ja som chcela som skončiť čo najlepšie, ale to zlato neráta, ako strašne som po ňom túžila, ale nečakala som ho, nakoľko naozaj tá konkurencia, proste tri Rusky, jedna Ukrajinka bojovať s Rusmi ešte v Rusku, čo je dosť ťažké, takže to zlato to úplne to bolo, bolo to také vysnívané, skôr utopické a že sa podarilo, tak to som naozaj veľmi rada. My sme ťa sledovali v zákulisí, sledovali sme ťa aj na pódiu. Ja som videl pri vyhlasovaní, že keď ste tam boli 4 na pódiu, takže keď vyhlasili na tom 4. mieste, myslím, že to bola žurina, tak ty si ostala taká prekvapená, že ou, už mám medailu. To 4. miesto, keď sa vyhlási, tak to si myslím, že každému pretekárovi vtedy padne kameň zo srdca, lebo už si tak povie, fú, už medaila je, už je dobre, už nech je to čokoľvek a potom sa vyhlási to 3. miesto, tam keď vyhlásili tú Rusku. To som bola trošku prekvapená, lebo som si myslela, že akože, ona minulý rok to vyhrala, takže som čakala, že to vyhrá aj tento rok. Tak to som ostala taká prekvapená a myslela som si, že no už vtedy som začala tušiť, že to zlato by teoreticky mohlo byť, nakoľko tá Estonka má podľa mňa slabšiu zostavu, no nakoniec to nebola tak celkom pravda, takže ja som si, keď vyhlásili tú Rusku, tak som si myslela, že už je Ježiškové to zlato by teda by mohlo byť, no a potom vyhlásili druhé miesto a to bolo neuveriteľné, to bol najkrajší pocit na svete, to si naozaj, to si treba prežiť. Ľudia to vidia prostredníctvom videoklipov, kvôli tomu, že ja som sa sústredil na to vyhlasovanie, takže ostáva 6 sekúnd do vyrenderovania klipu, ktorý vlastne súvisí s oceňovaním a súvisí s tvojim vystúpením na majstrovstvách sveta. Bolo by dobre povedať ešte divákom, poslucháčom, návštevníkom portálu Islabs, koľko ty máš rokov a ako vlastne máš výsledky už na svojom konte. No tak ja mám 21 rokov, som stále ešte juniorka, ešte 2 roky môžem štartovať v juniorskej kategórii a fitnessu sa venujem už 5-6 rokov. Ako taký najcennejší titul som bola absolútna majsterka Európy vo fitness juniorskom v roku 2010. No a potom to bolo v 2012 vicemajsterka Európy vo fitness junioriek a žien a 2011-2012 som bola na majstrovstvách sveta vo fitness žien tretia. Ak si dobre pamätám, ja som ťa poprýkrát videl na súťaži v detskom fitness, je to tak? Áno, áno. A ty si tam vlastne upútala zostavou, upútala si postavou a teba vnímal ako taký produkt toho detského fitness. Ako ty spomínaš na tie časy, keď si súťažila ešte ako detsko? V roku 2007 bola na detskom fitness, vtedy to prvýkrát akože bolo také tak honosne urobené, bolo to v Trenčine, ja som tam skončila tretia a ja som bola neskutočne akože to taká sklamaná, lebo ja som to 2 roky predtým vyhrala, ale to bolo robené ešte tak, že my sme tam robili tie zhyby na počet a kliky a vôbec tam nebola žiadne štvrťobraty ani nič, bola tam taká zostava. Preuším no, ťa, ak môžem, pamätáš si, kto ťa porazil vtedy v tom 2007? No ja si to pamätám, boli to dievčatá zo Žiliny, bola to Barbora Mikovcová a Lucia Červeňanská, tak dáko. Ale Barbora Mikovcová, ona to vtedy vyhrala, určite viem. Ja som ešte vtedy pretekala za ako gymnastický klub Košegor Liptovský Mikuláš,
No a mňa to je, ja som strašne som plakala, lebo mi to bolo hrozne, hrozne ľúto, lebo som to chcela som to vyhrať. No a potom som sa dostala vlastne ku pánovi Hečkovi. A o rok na to sa mi to detské fitness podarilo vyhrať a už vtedy som pretekala ako juniorka, vtedy som štartovala aj na Európe v Maďarsku a tam som skončila šiesta. A vlastne takže vtedy sme začali pracovať na tej postave, na zostave a prinieslo to už vtedy ten výsledok a to boli úžasné časy, to detské fitness. Na to ráda spomínam. Mm-hmm. Ale to vlastne to tretie miesto z toho roku 2007, to tá fotka je ešte niekde na internete, bože. Ale to ma tak nakoplo. Ja som si vtedy povedala, že ja budem robiť všetko preto, aby som raz proste to vyhrala a bola úplne najlepšia na Slovensku. Ale je tú fotografiu, možno ešte ju niekde aj mám v počítači, že som si ju stiahla, alebo som ju potom radšej od strachu vymazala. No ale, lebo to bolo rok, bože. Máš 21 rokov, stále si juniorka. Ak si dobre pamätám, ty študuješ niekde na vysokej škole, tak? Áno, áno. Ja študujem na ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela. Ako sa ti darí, manažment podniku. Ako sa ti darí zladiť šport a školu? No ako určite to nie je to ľahké, ale nakoľko mi bol schválený individuálny študijný plán a škola mi vychádza v tomto veľmi, veľmi v ústretí a mám akože veľmi dobrú podporu aj rodiny, takže dá sa to, všetko sa to dá zvládnuť, ako nie je to jednoduché, chce to strašne veľa akože obetovania aj času, ale dá sa to. Uh-huh. Titul majsterky sveta je dôkazom toho, že sa to fakt dá. A vrátili ste sa domov v pondelok, myslím, že krátko popoludní, tak? No my sme, áno, na Slovensko sme prišli, ale ešte sme ostávali v Bratislave, nakoľko bola tlačovka, takže ja som len včera večer, v útorok večer prišla vlastne domov, uh-huh, do Mikuláša. O tej tlačovke viem, bola si tam hviezda? Nie, všetky tam boli hviezdy, takže... Čo sa ťa pýtali novinári najčastejšie? Novinárov skôr zaujímali tie pocity z toho šampionátu. Hviezdou na tlačovke viac menej bola Janka Purďaková, ako vždy. A zaujímali ich akože také pocity, ako to hodnotíme, ako to vidíme, aké sú naše ďalšie ciele. Takže taký štandard, taká klasika. No, tak poďme hovoriť o tých ďalších cieľoch. Ty si hovoríš, že si ešte juniorka. Potom, čo si získala titul majsterky sveta medzi ženami, chceš štartovať aj na majstrovstvách sveta juniorov? No áno, určite. By som bola veľmi rada. 5. oktobra je vlastne nominačka. A potom 25. oktobra by mali byť majstrovstvá sveta juniorov v Mongolsku. Uh-huh. Takže to sú také moje ďalšie ciele. Uh-huh. No vieš o tom, že v Európe je najväčšou, povedzme, pohárovou súťažou Arnold Classic Europe. A je tam tá istá kategória fitness. Nezvažovala si štart aj v Madride? No áno, my to už mám aj letenku kúpenú, takže už aj žiadosť som poslala na asociáciu, bola mi schválená, takže určite aj v Madride budeme štartovať 9. oktobra, vlastne odchádzame do Madridu. No kto s tebou odchádza do toho Madridu? No odchádzam ja, môj tréner Ľubo Hečko a ideme ešte akože taký tým Táňa Piačková s priateľom Palom. Takže my ideme štyria spolu. Mm. A viem, že aj ešte chystá sa, akože veľa ľudí hovorilo, že sa chystá, ale presné mená neviem. Ale nemyslím si, že iba akože, že zo Slovenska budeme štartovať iba my dve. Určite sa nájde aj viacej pretekárok, ale kto konkrétne, to neviem. Viem napríklad od Savine Plevákovej, ona takisto chcela štartovať. V každom prípade gratulujem k výsledku, je to životný výsledok. Vyhrať majstrovstvá sveta medzi ženami ako New Yorka je viac a viac ako skvelé. Teším sa, že si tento úspech dosiahla. Ja verím, že teraz, keď si sa vrátila domov, tak budú aj nejaké oslavy. Budú nejaké oslavy? No, bola včera. Včera bola oslava. Mňa naši privítali na stanici, keď sme vystúpili z vlaku aj s regionálnou televíziou, so šampanským, s vuvuzelami a petardami, takže to už bola taká ona, taká malá oslava, ale čo sa týka, že by takého jedla, oslavy takéhoto štýlu, tak to nie už dneska samozrejme.
dva tréningy, takže naplno sa pripravovať ďalej na ten Omi, na ten svet, na nominačku, na Arnold Classic a potom možno bude aj taká väčšia oslava. No vidím, som rád, že si hviezda, takže ja som rád, že doma v Liptovskom Mikuláši si na teba spomenuli. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prstom, nech sa darí a iba pripomeniem pred kamerou, ja stále hovorím pred kamerou, ale pri telefóne sme mali Dominiku Multáňovú, aktuálnu majsterku sveta v kategórii fitness žien, v kategórii do 163 cm a ja verím, Dominika, že to nie sú posledné tvoje úspechy a posledné skvelé výsledky, ktoré si prinesla Slovensku. Dobre. Ďakujem pekne. Dúfam aj ja. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj.